Dobrý deň. Je 23. augusta 2024 a stojím pred slávne neslávnym výpustom banskej vody v Nižnej Slanej. Slovo arzén skloňujem ohľadom rieky Slaná od marca 2022, kedy som obdržal prvé výsledky rozborov vody. Najprv to bola voda, neskôr sa pridružili sedimenty a teraz sú kontaminované už aj ryby. Tu by som chcel pripomenúť môj príspevok s fotografiou, ktorý som uverejnil 1. júla 2022, keď som sa snažil priblížiť, aký nebezpečný je arzén a koľko ho do vody vyteká. Poďme ale na súčasnosť a pohrajme sa trocha s číslami. Pravidelne žiadam o sprístupnenie výsledkov laboratórnych rozborov Rudné bane, Slovenský vodohospodársky podnik či štátny geologický ústav Dionýza Štúra. Koncentrácia arzénu v priebehu 2,5 roka v banskej vode kolísala, taktiež kolísal prietok tejto vytekajúcej banskej vody. Po sčítaní výpočtov z jednotlivých období mi vyšlo číslo 5,46. Do tejto rieky sa za 2,5 roka dostalo teda približne 5,5 tony arzénu. Arzénu, z ktorého už 0,1 gram môže byť smrteľná dávka pre človeka. Ak sa nad tým zamyslíme čisto v teoretickej rovine, tak do povrchových vôd sa z bane dostalo také množstvo arzénu, ktoré by zabilo 55 miliónov ľudí. Koľko ho ale vyteká v súčasnosti? Pri známom prietoku a koncentrácii je výpočet úplne jednoduchý. Aktuálne sa denne do rieky dostáva vyše 8 kg arzénu. Arzén je známy ako kráľ jedov či jed kráľov. Stáročia ho panovníci používali na odstránenie nepohodlných ľudí. Dlhodobý príjem anorganického arzénu sa spája s celým radom nepriaznivých účinkov na zdravie. Je zaradený medzi karcinogény a teratogény, čo znamená, že spôsobuje viaceré druhy rakoviny, prechádza do materského mlieka, taktiež prechádza aj cez placentu, teda poškodzuje aj plod. Zatiaľ je to voda, sedimenty a ryby. Čo to bude ďalej? Už som zažil, že sa mi vyhrážali, že môžem byť obvinený za šírenie poplašnej správy. Ale vážne si niekto myslí, že arzén môže navždy ostať v priestore vymedzenom brehmi rieky? Za pozornosť ďakujem.